Ďakujem za milé privítanie, bratia a sestry, rád vás vidím. Vidím vás na novom mieste, naposledy som bol pri vás, keď ste ešte boli na starom mieste. A ja mám pocit, že som v celkom novom zbore, lebo máte prekrásnu miestnosť, fantastické chvály, veľa vás tu je. Samozrejme, pastor by uvítal, keby bolo ešte isto oveľa viacej, ale je to veľmi dobré. Takže sa teším a verím tomu, že budeme mať spolu dobrý čas nad Božím slovom. Keď sa mám vyjadriť k tým posledným udalostiam, ja možno spojím dve veci. Ja spojím to, čo sa deje okolo tých teroristických útokoch, ku ktorým teraz došlo vo Francúzsku, s tým, čo sa deje na Slovensku, ohľadom pripravovaného referenda o rodine. A ja som si uvedomil jeden taký spoločný menovateľ, ktorý tam je a ktorý veľmi môžeme vidieť v tom, ako médiá o týchto veciach informujú a čo sa snažia dosiahnuť, ako sa vyjadrujú ľudia, ktorí sú považovaní za autority. A nikdy som si to tak neuvedomoval, ako teraz v tejto dobe, že žijeme totálne pod duchom humanizmu. Že ľudí nezaujímajú nejaké večné hodnoty, napríklad pravda, spravodlivosť, ale zaujíma ich hlavne to, aby bol pokoj, aby sa ľudia mali radi, aby spolu dobre vychádzali. A všimol som si dve veci. To, čo sa stalo, je strašné. To, že nejaký človek vie zobrať samopal a vystrieľať nevinných ľudí, no z jeho pohľadu možno nie nevinných, ale globálne nevinných, lebo oni nespravili nič, za čo by si zaslúžili smrť, možno urazili moslimov. Ja nie som veľký priateľ takéhoto typu humoru, proste robiť si humor z viery niekoho, to podľa mňa nie je správne, lebo to veľmi zraňuje ľudí. Na druhú stranu nikto z tých ľudí si nezaslúžil zomrieť a mstiť sa takýmto spôsobom je barbarské. Na druhú stranu, viete, že keby sa zobral globálne počet teroristických skutkov na svete a hľadali sme percento toho, akej viery boli ľudia, ktorí to spáchali, tak myslím, že sa nikto nebude čudovať, keď ja teraz poviem, že to je blížiace sa 100%, že sú to proste moslimovia. Ale samozrejme, treba povedať, že aj niektorí kresťania sú schopní spáchať zločin, že aj proste ateisti alebo materialisti sú také teroristické skupiny, frakcia Rudej armády, Červenej armády, alebo takéto veci sú. Ale islám je náboženstvom, možno budete prekvapení v tom, ono má niečo spoločné s kresťanstvom a to je viera v jednoho Boha. Janko povedal, že to je iný Boh, ja som o tom presvedčený, že za tým stojí celkom iný duch, lebo tam je veľmi málo miesta pre milosť, milosrdenstvo, zľutovanie. Ale ten náboženský systém je veľmi podobný tomu systému, v ktorom žili začias pána Ježíša farizeji a zákonníci. Niečo kruté, nemilosrdné, násilne natláčaná pravda na ostatných ľudí a tí, ktorí s tým nesúhlasia, tak ich treba odstraniť, ukameňovať alebo niečo také a takýto duch tam vládne. Ale fakt je ten, že nemôžeme povedať všeobecne, že čo muslim, to terorista. Hej. Určite existuje obrovské množstvo moslimov, ktorí proste chcú normálne žiť a sú to asi takí moslimovia ako priemerný Slovák katolík, hej, že nie až tak horlivý. A to sú obyčajní ľudia. Ale fakt je, že v tej viere je potenciál k zlému. A mňa šokuje jedna vec. Podľa môjho názoru, namiesto toho, aby politici hľadali riešenie a snažili sa tú otázku nejakým spôsobom vyriešiť a skutočne dať do európskej spoločnosti vakcínu, aby sa tomuto zabránilo. Aby tu bol taký systém, ktorý vopred bude vedieť vytiesniť tieto veci z Európy, tak sa hovorí o tom, ale že toto islám nie je a že väčšina muslimov sú mieromilovní, možno áno, ale korene sú skutočne v Koráne, v konkrétnych veršoch, ktoré by som teraz mohol citovať, kde sa hovorí o zabíjaní neveriacich a tak ďalej a tak ďalej. V náboženstve, ktoré nemá miesto pre zľutovanie. Viete, aký je rozdiel medzi fundamentalistickým kresťanom a fundamentalistickým moslimom? Teraz nedávno som videl na Facebooku taký jeden vtip, čo hovorí radikálny moslim. Namierí na niekoho samopal a hovorí: ak sa neobrátiš k mojej viere, alebo ak sa nevzdáš svojej viery, tak ťa zastrelím. A viete, čo hovorí radikálny kresťan? Radikálny kresťan
Aj keby som mal zomrieť, aj keby ma to stálo život, všetko urobím preto, aby som ľuďom povedal o Ježišovi a o Božej láske a budem svedčiť. To je pravý opak. Fundamentalistický kresťan nepozná nenávisť. Pán nás učí modliť sa za nepriateľov, odpúšťať a takéto veci. A samozrejme, že nás učí sa brániť. Hej, ja si nemyslím, že verše o nastavení druhého líca sú o tom, že sa máme nechať zastreliť, ale sú jednoducho o tom, že nemáme byť takí mstiví ľudia a že keď to vidíme za dobré, že keď prijavíme Božiu lásku a Božie milosrdenstvo voči človeku, že ho to môže priviesť k Pánovi, tak je to treba urobiť a niesť aj škodu. Takže toto, ja sa vrátim k tej myšlienke, toto ma naplňa takým smutkom, že skutočne spoločnosť sa vyformovala do takej miery humanizmu, že mám obavu, že tú našu západnú civilizáciu zničí. Na druhú stranu sa presunieme na Slovensko. Viete, že nás čaká referendum o rodine. Ja žiaľ nie som slovenský občan, tak sa nebudem môcť zúčastniť tohto referenda. A keby som sa zúčastnil, tak by som hlasoval vo všetkých 3 otázkach áno. Na druhú stranu som realista a viem, že my žijeme v sekulárnom štáte. Slovensko nie je kresťanský štát, dokonca v ústave máme, že nie sme viazaní na žiadne náboženstvo. A ak by sme mali hľadať argumenty, sekulárne argumenty, prečo nie adopcie detí homosexuálnymi partnermi, prečo nie registrované partnerstva, budeme ich hľadať veľmi ťažko. Máme jeden jediný argument a to je absolútna pravda Božieho slova, ktorej veríme, poznali sme Pána, vieme, že Biblia je pravda. A myslím si, že riešenie tejto otázky nie je v tom cez referendum niečo zmeniť, ale aj keď som za referendum a zúčastníte sa, aj všetkým odporúčam, ale vidím to reálne, myslím si, že neprejde to referendum, respektíve nebude tá účasť, ktorá je potrebná. Hej. Netreba, aby sa nám zrútil svet, keď to tak dopadne. Ale čo je naša úloha? Naša úloha podľa písma je byť solou zeme, svetlom sveta. Naša úloha je takým spôsobom svedčiť o Pánu ľuďom, aby sa obrátili, poznali pravdu, pravda ich vyslobodila a jednoho za druhým prostredníctvom pôsobenia Božieho slova a Božieho ducha vytrhli z klamstiev a viedli k takému životu, ktorý sa páči Pánovi. A to nie je o tom, že tu má byť teraz nejaká fundamentalistická, v úvozovkách kresťania sú obviňovaní z toho, že tu chcú zaviesť nejaký talibánsky režim, hej, na kresťanský spôsob. Prostriedok nie sú politické zmeny, prostriedok je kázanie evanjelia a aj takto to treba vidieť, ale samozrejme treba sa modliť za referendum. Bol by to zázrak a mne by sa páčilo, keby prešlo. Na druhú stranu si nemyslím, že takýmto spôsobom príde prebudenie na Slovensko, príde iba úprimným pokáním, keď ľudia poznajú pravdu, pravda ich vyslobodí. A teraz v čom vidím tú spojitosť? Tak ako humanisti kričia, že teraz treba, aby sa neposilnili radikálne pravicové sily, treba zachovať umiernenosť, hej, to kričia, tak podobne u nás kričia, ale veď treba hľadiť aj na práva menšín a nikto nehľadí na to, že existuje absolútna pravda, že existuje stvoriteľ neba a zeme, že existuje zákonodárca, ktorý dáva nejaké slovo a že jediný spôsob, a naozaj jediný spôsob, aby človek bol skutočne slobodný a skutočne šťastný a skutočne viedol naplnený život, je vojsť do Božej vôle. A toto treba tomuto svetu ukázať. Jak v prípade teda politiky voči, povedzme, islamskému fundamentalizmu, tak čo sa týka politiky v tých otázkach rodiny a v tomto treba hovoriť jasne komunikovať, ale nemyslím si, že riešením je ten islamský spôsob a teraz povedieme nezmieriteľný boj proti ľavicovým liberálom. Nie, treba by sa ľavicoví liberáli obrátili. Oni sa neobrátia tak, keď na nich namieríš kalašníkov, oni sa obrátia tak, keď sa ich dotkne Svätý Duch a keď v ich životoch začne pôsobiť pravda evanjelia. Takže to by som povedal k tomu, čo sa deje. Treba sa veľa modliť. Lebo skutočne to nie je ľudský boj, to je duchovný boj. Táto spoločnosť sa zmení, keď sa budeme modliť, budeme volať na Pána, budeme sa snažiť kázať evanjelium. Zmení sa tu v Prievidzi, v okolí, v iných mestách, kde pôsobíme. A som aj za to, aby boli kresťanskí politici, aby aj na politickej rovine sa pretláčali veci, ale tam treba používať trošku iné argumenty ako Božie slovo. V parlamentu ťažko môžete otvoriť Bibliu a prečítať toto a treba podľa toho zmeniť zákon, keďže nie sme nejaký cirkevný režim tu, ale treba, aby ľudia ako jednotlivci poznali pravdu, boli slobodní a správne sa k tomu postavili. Nebojte sa. Teroristi chcú, aby sme sa báli,
Netreba sa báť, treba otvorene hovoriť, kultivovane, rozumne, múdro vysvetľovať to, čomu veríme a ľudia sa budú obracať a zmení sa spoločnosť. A tak treba vychovať deti, aby boli bohabojné, nie na základe toho, že im oplieskáme Božie slovo o hlavu, ale na základe toho, že poznajú Pána, že začnú žiť s Bohom a že zažijú Božiu bázeň. Lebo Božia bázeň nie je na ten talibánsky spôsob, ale Božia bázeň je na to, že tak miluješ Boha, tak si ho ctíš, že hľadáš jeho pravdu a podľa nej žiješ a toto je náš cieľ. Čiže Božie slovo o tomto všetkom hovorí. Božie slovo hovorí o tom, že v posledných časoch ľudia proste budú mať falošnú predstavu o Bohu, hej, že budú mať možno formálne správne slova, alebo budú popierať Božiu moc, budú popierať Božiu pravdu a dal by Pán, aby my sme v tom obstáli. Ja verím, že obstojíme a o tom budeme aj dneska hovoriť. Takže aj po dohode s pastorom Jankom som zvolil tému Ako mať dobrý rok 2015 a možno ste už o tom hovorili a ja dneska sa pokúsim dať taký svoj príspevok k tomu, lebo priznám sa vám, že ja milujem začiatky rokov. Vážne. Lebo každý jeden nový rok, alebo každý jeden Silvester sú takou úžasnou príležitosťou k rekapitulácii a k robení dobrých rozhodnutí a korekcií v našom živote, akých potrebujeme. A samozrejme nehovorím v tom duchu, ako hovorí svet, že ľudia na nový rok urobia novoročné predsavzatie, potom sa opijú a na druhý deň ráno zabudli, že ho urobili a ich život pokračuje v tých starých kolajniciach. Ale hovorím o tom, že akákoľvek príležitosť v našom živote niečo rekapitulovať, pozrieť sa do zrkadla, vyhodnotiť veci a rozhodnúť sa niečo zmeniť, samozrejme k lepšiemu, tak je dobrá. A vždycky ako kresťania, keď sa pozeráme na svoj život a keď hodnotíme veci, tak máme dve možnosti, alebo dve také hľadiská, ktoré môžeme použiť a jedno je pozemské a jedno je nebeské. Samozrejme môžeme rozmýšľať nad tým, že v tomto roku chceme nadobudnúť niečo, napríklad nové bývanie, alebo chceme si kúpiť auto, alebo potrebujeme novú robotu, alebo nejaké praktické zmeny a to je dobrá vec. A potom je hľadisko nebeské, hľadisko Božieho kráľovstva, ktoré sa týka nepominuteľných vecí a vôbec nie je zlé urobiť také rozhodnutia, že Bože, tento rok ťa chcem lepšie poznať. Tento rok chcem niesť viacej ovocia, tento rok chcem, aby na mňa viacej bolo vidno, že ty si v mojom živote a aj to je dobré a to samozrejme treba dať na prvé miesto. A ja vidím to, že úspech nás osobne ako ľudí, ako kresťanov, úspech našich zborov alebo celej cirkvi je v tom, keď sa v globále vrátime k tým nepominuteľným duchovným veciam a uvedomíme si, prečo sme tu. Lebo existenciou cirkvi, alebo zmyslom existencie cirkvi, napriek tomu, že je to pekné, ale zmyslom existencie nie je mať takéto pekné priestory a budovy. To je krásne, to je dobré, ale to je iba nástroj. Ale zmyslom existencie cirkvi je, aby sa skrze nás, skrze naše životy, skrze naše spoločné uctievanie Boha manifestovalo Božie kráľovstvo na zemi. Aby sme vedeli svojim životom žiť v takom vzťahu s Bohem, že sa bude stále otvárať nebo nad nami a že naše životy sa stanú kanálom skutočného Božieho života a skutočného požehnania pre ľudí okolo nás. V čom sa odlišuje kresťanské spoločenstvo Milosť od mnohých iných cirkví? Rozhodne nie tým, že sme jediná správna cirkev. To by som sa neodvážil tvrdiť, lebo máme veľa bratov a sestier aj v iných cirkvách. A samozrejme, kresťanských cirkví je viacej a je rôzna miera pravdy, zjavenia. Sú mnohé veci v tradičných cirkvách, s ktorými nesúhlasím, ale v čom sa odlišujeme a čo si myslím, že je naša najväčšia pridaná hodnota, a to je síce to, že som presvedčený z celého srdca, že práve teraz sa nachádzame v centre toho, čo Boh robí v tejto generácii, v centre toho vyliatia Svätého Ducha a toho, čo Boh teraz robí na zemi. Ja si myslím, že naša najväčšia hodnota je, že môžeme byť súčasťou letnično-charizmatického hnutia, že môžeme byť ľuďmi, ktorí nie iba v Boha veria, ale Boha aj zažívajú. Nie iba rozprávajú o Božom slove, ale zažívajú moc Božieho slova. Nie iba hovoria o tom, aké je to úžasné veriť v Boha, ale zažívajú skutočný vzťah s Pánom. Kedy ty vieš, že s Bohom môžeš hovoriť, že Boh hovorí ku tebe, kedy ty vieš, že keď sa modlíš za človeka, tak to nie je len nejaké gesto solidarity, ale že v jeho živote sa niečo deje, že Božia moc sa ho dotýka, že sa môžu diať zázraky, že môžeš vidieť zmenené okolnosti v celom meste, keď sa budeš modliť a keď budeš kázať evanjelium. Jednoducho to, čo si myslím, že je dôležité
Rok 2015 je, aby sme nezabúdali, kto sme, nezabúdali svoju identitu a boli duchovnými ľuďmi, lebo my sme skutočne kresťania, ktorí sa znovu zrodili. Ak ste sa ešte neznovu zrodili, niektorí z vás, je to veľmi jednoduché. Stačí odozdať svoj život Pánovi Ježišovi, prehlásiť ho svojim Pánom a Spasiteľom a následovať ho, dovoliť Svätému Duchu, aby ťa naplnil, aby v tebe povstal nový život. Znovu zrodili sme sa, naplnili sme sa Svätým Duchom, Božia moc na nás zostúpila, vieme sa modliť v jazykoch, vieme sa modliť za chorých, Pán sa nám prihovára, poznáme pomazanie a to sú veci, ktoré treba sprostredkovať ľuďom a ja si myslím, že práve tento prelom roka je takou príležitosťou pozrieť sa na veci a zrekapitulovať veci tak, aby cez naše životy Duch Svätý mohol ešte lepšie prúdiť a aby v našich súkromných bojoch, ale aj v našom spoločnom boji, zápase ako cirkev sme vedeli mať dobré výsledky. A dneska by som vám chcel povedať 4 veci, alebo 4 oblasti, ktoré vidím ako kľúčové. Najskôr vám ich poviem na začiatok a potom ich postupne rozoberieme. Takže myslím si, že na to, aby bol rok 2015 nie iba lepší ako rok 2014, ale aby bol dobrý, aby sme dosáhli maximum Božej vôle, je dôležité hneď na začiatku roka si ujasniť, do čoho ideme investovať, do čoho ideme siať. Pozor, nehovorím o financiách. Hovorím o vkladaní našich hodnot, toho, čím disponujeme do rôznych vecí. To je prvá vec, ktorú zmiením, že budeme hovoriť, do čoho investovať. Druhá vec, všetko záleží na tom, či tú vec, ktorú robíme, alebo tú vec, o ktorú sa snažíme, robíme s vierou, alebo nie. To je kľúčová vec. Lebo môžeš urobiť niečo len tak, alebo môžeš urobiť niečo s vierou. S presvedčením, s istotou, že Boh je s tebou a že Boh v tej veci bude konať. A toto veľakrát rozhoduje o úspechu danej veci. Takže to je druhá vec, ktorú zmienime. Tretia vec, o ktorej chcem hovoriť, je to, či skutočne rozumíme tomu, čo hovorí Biblia, že máme vykupovať čas. To je taká zvláštna téma, veľa sa o tom káže a mám taký pocit, rozmýšľať nad tým, čo to skutočne znamená. Lebo to je také čudné slovo, nevykupovať čas. Ako mám vykupovať čas? To si mám kúpiť viacej času, aby som mal, alebo čo? Poviem vám, čo tým Božie slovo myslí. A posledná vec, tá je najdôležitejšia, a o tej možno budem najdlhšie hovoriť a najdlhšie sa pri nej zdržíme, je to, že si musíme vedieť zodpovedať na otázku, či je Boh s nami. V každej oblasti nášho života. Čokoľvek robíme, prečokoľvek sa rozhodujeme, tak je dôležité, aby Boh bol s nami. Na to, aby Boh bol s nami, nestačí povedať, Bože, buď so mnou, a požehnaj, čokoľvek robím. To možno robia nábožní ľudia, ktorí sú schopní vysvedcovať a žehnať tanky a kadečo. Hej. Veľmi zaujímavé, ako v Iraku prebieha občianská vojna, na jednej strane islamský štát, na druhej strane tiež moslimovia, a všetci sa modlia, všetci žehnajú svojim zbraniam. Chudák Allah, čo s tým má robiť. Ale aby som bol úprimný, v dejinách Európy toto robili kresťania, hej, na rôznych stranách. A to je úplná hlúposť, lebo keď je Boh s tebou, tak Boh ti povie presne, čo máš robiť. A keby Duch Svätý naplnil ľudí, ktorí majú konflikt, to je nádherne vidno v manželstvách, keď sa dvaja manželia hádajú a ja žijem v manželstve, takže viem, že mnohdy je dôvod, je skutočný dôvod, prečo sa môžeme vadiť a prečo ja mám radikálne odlišné stanovisko od mojej manželky. Viete, že je zaujímavé, kedykoľvek nás naplní Duch Svätý, kedykoľvek je Boh medzi nami, odrazu zistíme, že nemáme dôvod spolu bojovať. Čiže dôležité je pre tento rok, aby sme vedeli byť v Božej prítomnosti, aby Boh bol s nami a aj k tomu vám dačo poviem. Takže ten prvý bod, poďme si otvoriť písmo v liste Galatianom v 6. kapitole a prečítame si jedno slovo, na ktoré môžete povedať, že tvrdá je reč táto, ale je to veľmi dobré slovo. Slovo, ktoré vie rozhodnúť o požehnaní v tvojom živote. Takže Galatianom 6 a prečítame si 7. a 8. verš. Apoštol Pavol tu hovorí, nemýlte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať, lebo čokoľvek seje človek, to bude i žať. Lebo ten, kto seje v svoje telo, z tela bude žať porušenie, a ten, kto seje v ducha, z ducha bude žať večný život.
Amen. Pavol hovorí, nemýlte sa. A skutočne je pravda, že čokoľvek v živote robíme, do čohokoľvek investujeme, čomukoľvek venujeme čas alebo energiu, nejakým spôsobom sa na našom živote prejaví a prejaví sa úplne všetko. Úplne všetko. Preto hovorí Pavol, nemýlte sa, čokoľvek budeš siať. Napríklad, možno to vieš, možno to nevieš, teraz seješ momentálne. Seješ asi najväčšiu hodnotu, ktorú dneska ľudia majú, a to je čas. Myslím, že čas je viacej ako peniaze, lebo nie je až taký problém urobiť výzvu a ľudia dajú peniaze, prispiejú na Božie dielo, ale je niekedy problém, aby bol vždycky každý na zhromaždení, aby bol vždycky každý na modlitbách, aby ľudia hľadali Pána, aby venovali ten čas, ktorý skutočne je v dnešnej dobe vzácný, povedal by som vzácnejší, ako bol v minulých dobách, lebo dnešná doba je nesmierne rýchla a nesmierne ťa vie zamestnať a je veľa vecí, ktoré odvádzajú pozornosť človeka od Pána a to, že tu teraz ste, je veľmi dobrá sejba. Sejete do svojej budúcnosti. To, že počúvate, tiež sejba, lebo ja sa snažím siať niečo do vašich životov, alebo pastori, keď kážu, Boží služobníci, keď kážu, tak sejú do teba. Tvoje srdce je pôda a poznáte podobenstvo o rozsievači, môže rôznym spôsobom tá pôda zareagovať, môže byť rôznym spôsobom kvalitná a podľa toho to semeno dá úrodu. Ale Pavol nám tu hovorí, aby sme si dali veľký pozor, do čoho sejeme a niekedy toto je tak prvoplánovo pochopené, že tu je, kto seje do tela, zožne porušenie, záhubu, zánik, môžeme to aj ináč preložiť, to pôvodné grécke slovo, čiže zožne pominuteľné veci a kto seje do ducha, zožne nepominuteľné, lebo to, čo rastie v duchu, v duchovných veciach, tak to sú večné hodnoty, o to nikdy neprídeš. Hej? Môžeme to vidieť napríklad na tom, že keď budeš siať do tela tak, že budeš pravidelne chodiť do posilňov, tak budeš mať veľké svaly, ale aj tak toto naše telo raz zomrie. Ak nepríde Pán, nebudeme vytrhnutí a premenení. Jednoducho, to je pominuteľná vec. Ale pozor, toto slovo sa netýka toho rozdielu, že telo a duch, ako telo, naše fyzické telo a duch, ako ten náš neviditeľný duch, ale pre to slovo telo je použité jedno špecifické grécke slovo. Nie je tam soma. Keby tam bolo slovo soma, tak to je naše telo. Hej, máme rôzne somatické problémy, keď sme chorí, ktorý Pán potom uzdraví. Soma je to naša telesná schránka, ale tam je použité, viete, aké slovo? Slovo sarx, ktoré doslova v gréčtine znamená meso, ale má duchovný význam tej hriešnej prirodzenosti. Hej. To je to, čo v nás bojuje proti duchu. Hej. Sarx je centrom všetkých hriešných žiadostí a takého odťahovania od Boha a v tom istom liste Galatianom Pavol hovorí, že naprostý protiklad medzi sarx a medzi pneuma, medzi tou telesnosťou, tou starou prirodzenosťou a duchom a viete, čo je strašne dôležité? Keď budeme siať, keď budeme dávať nejaké hodnoty do niečoho, tak uvedomme si, čo je hybateľom. Či naša stará prirodzenosť alebo nová prirodzenosť. Lebo ja si nemyslím, že je zlé alebo neduchovné investovať aj do materiálnych vecí, lebo Boh nás povolal nie iba na to, aby sme sa celý život modlili, aj keď sa máme veľa modliť, máme mať vzťah s Pánom, ale Boh nás povolal napríklad na to, aby sme žili na Božiu slávu. Čiže je pekné, správne a duchovné pekne sa obliecť do zhromaždenia, alebo postarať sa o dôstojný život svojich detí, aby si ich vychoval, alebo jednoducho žiť na Božiu slávu. Čiže vôbec to nie je hriešné snažiť sa zarobiť financie, zlé je otročiť zarábaniu financií. Ale keď vieme, takým spôsobom sa postaví k životu, že všetko, čo robíme, je na Božiu slávu a do toho investujeme. A samozrejme na prvom mieste do nášho ducha. Lebo ty potrebuješ mať silného ducha, potrebuješ veľa slova, potrebuješ sa modliť, potrebuješ počúvať kázne, potrebuješ byť v spoločenstve, ale zároveň potrebuješ aj viesť taký život, aký sa Pánu páči. Myslíte si, že táto krásna výzdoba, ktorú tu vidím a ktorá ma ohúrila hneď ako som vkročil do tejto miestnosti, takže je to telesná vec? Nie, je to duchovná vec. Duchovná vec práve v tom, že toto všetko je vybudované na Božiu slávu. Neverím, že ste to stavali preto, aby sa po celom Slovensku hovorilo, aké má KS Milosť Prievidza za pekné priestory, ale preto, že túžite potom, že keď tu ľudia prídu, aby sa ich dotkol Boh. Že keď tu ľudia prídu, aby zažili Božiu prítomnosť, aby boli na mieste, kde sa budú radi vracať, kde budú zažívať to, že Božie kráľovstvo je rovnako reálne ako ich každodenné problémy a toto je strašne dôležité. Takže pre nás, preto aby bol náš rok úspešný,
a už sa asi nebudem dlhšie zdržovať u tejto témy, je dôležité, aby sme sa rozhodli nesiať do starej prirodzenosti. Vážne. Možno je to o tom, že musíš urobiť dobré rozhodnutie, či ti stačí ešte starý televízor, alebo či musíš mať ten najnovší, alebo či tie peniaze by si vedel nejako lepšie, užitočnejšie využiť aj poťahom na večnosť. Hej, aj takéto dilemy človek rieši, ale je to každého vec. A Biblia hovorí, nemýlte sa, kto seje do tela, nebude z toho nič mať, lebo to všetko zanikne. Ale kto seje do duchovných vecí, zhromažďuje si taký poklad, o ktorý nikdy nepríde. A toto je dobrý život. Ináč ono to pokračuje následujúcimi 2 veršami, ktoré v podstate vysvetľujú, ako to robiť. A tu je napísané, a činiac dobré, neustávajme, lebo svojím časom budeme žať neumdlievajúci. Prečítam to trošku modernejšie, pozmením to. Hej. Keď robíme dobré, neúnavne. Keď neúnavne robíme dobré, svojím časom pravý čas budeme žať. Toto je tá najlepšia investícia. Ty sa môžeš rozhodnúť, že v roce 2015 využiješ príležitosť na to robiť dobre. Ja nechcem zase znieť nejako humanisticky, lebo humanizmus je podľa mňa najväčší nepriateľ a hovoril som o tom pred chvíľkou, ale počúvaj, niekedy je úžasná sejba, vieš čo? Niekto ťa strašne naštve. Alebo s niekým v zbore nemáš až taký dobrý vzťah a možno aj cítiš nejaké napätie a ty sa rozhodneš zasiať. Napríklad sa začneš usmievať na toho človeka. Alebo sa rozhodneš, že ho nebudeš ohovárať. Keď sa chytíš za ústa a nepoviem zle. A vieš čo? Keď nebudeš ustávať, keď sa neunavíš, keď vytrváš, jedného dňa budeš žať. Úplnú premenu vzťahu. Úplnú premenu atmosféry v tvojom živote a toto je strašne dobré. A keď rozmýšľam nad 2015 rokom, nech je to rok dobrej sejby, lebo ak to bude rok dobrej sejby, príde dobrá žatva. A neviem, či ešte tento rok, alebo ten budúci, ale príde. Lebo neexistuje, že Božia sejba by nedoniesla užitok. Takisto zlá sejba neexistuje, že by nedoniesla užitok. Halelúja. Poďme ďalej, posunieme sa v téme. Marek, 9. kapitola. Je tam veľmi dojímavý príbeh jednoho nešťastného otca, ktorý sa veľmi trápi, lebo jeho dieťa má problém. Ja to môžem prečítať už od 14. verša. Pán Ježiš bol na vrchu so svojimi učeníkmi najbližšími, tam sa premenil, tam videli jeho slávu a keď zostupujú z vrchu, tak sa deje toto. Keď prišli k učeníkom, videli veľký zástup okolo nich a zákonníkov dohadovať sa s nimi a hneď celý zástup, keď ho uvideli, prelakli sa, pribehnúc, pozdravili ho. Zrejme boli zahambení z toho, keď ich pán videl sa tam vadiť. Opýtal sa ich, tých zákonníkov, čo sa s nimi dohadujete? A jeden zo zástupu mu odpovedal, učiteľu, doviedol som k tebe svojho syna, ktorý má nemého ducha. Kedykoľvek ho pochytí, trhá ho, idú mu peny, škrípe zubami a schne. Povedal som tvojim učeníkom, že by ho vyhnali, ale nevládali. On im povedal a riekol, o neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokiaľ vás ponesiem, privedte ho ku mne. A privedli ho k nemu a keď ho uvidel, hneď ním lomcoval duch a padol na zem, váľal sa a penil. A opýtal sa jeho otca, ako je to dávno, odvtedy, ako sa mu to stalo? A on povedal, od detstva. A mnoho ráz ho aj na oheň hodil, aj do vody, len aby ho zahubil, ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutujúc sa nad nami. A Ježiš mu povedal, ako to, ak môžeš? Všetko je možné veriacemu. Tu hneď skrikol otec mládenca so slzami a povedal, verím, Pane, pomôž mojej nevere. Viete, čo sa mi na Pánovi páči? Že Pán s náma vždycky jedná tak, aby nás pozdvihol hore. Bol tu problém, učeníci nevedeli pohnúť tou situáciou, on hovorí, neveriace pokolenie, nemali dosť viery, od učeníkov by sa možno očakávalo, že už by mali mať vieru. Hej. Na jednom mieste im Pán hovorí, tak dlho som s vami a ešte stále neveríte.
Čiže vidíte, že učeníci boli úplne normálni ľudia, potom je tu otec, ktorý je zúfalý. U zúfalého človeka ťažko hľadať nejakú vieru, ten iba, Pane, pomôž mi, Pane, zmiluj sa, ale pozrite sa, ako Ježíš reaguje. Otec vraví, otec dieťaťa, ak môžeš, urob niečo. A Pán hovorí, ak môžeš, všetko je možné veriacemu. On mu nehovorí si úplne mimo, ale hovorí mu návod. Hovorí mu návod, ktorý je potreba, aby sme my všetci počuli a počúvali ho stále. Všetko je možné veriacemu. Viera je kľúč ku všetkému. Nedávno síce nemám slovenskú národnosť, čo sa v športe prejavuje, hej, napríklad, keď hrajú Česi so Slovákmi hokej, tak ja neviem nejako fandiť Slovensku vtedy. Ale a teraz sme hráli v štvrťfinále majstrovstiev sveta v hokeji, tých juniorských, a Slovensko famóznym spôsobom teda postúpilo cez český výber. Fakt ako, bol som trošku smutný, ale prijal som to, ale potom som celým srdcom fandil slovenskému tímu, keď hral so Švédmi o 3. miesto. Hej. A bolo to úžasné vidieť, že proti sebe stáli dve mužstvá a ja by som nepovedal, že Slováci sú lepší hokejisti ako Švédi, ono to bolo v niektorých momentoch vidieť. Ale čo bolo úžasné, psychický stav tých dvoch tímov. Ja by som to povedal aj náš viera. Slováci do toho išli s tým, že to je jedinečná príležitosť, môžeme mať medailu. Tak ďaleko sme to dotiahli, musíme zabrať. Jeden za druhého sa obetovali, pomáhali si, bol to neuveriteľný tímový výkon. A ja keď som na to pozeral, tak som si uvedomil, presne takto to má vyzerať v cirkvi. Švédi mali lepšie hviezdy. To bolo vidno aj, ako niektorí vedeli dobre korčulovať, tá technika práce s pukom, ako radosť pozerať, ale nedarilo sa im ako tímu. Boli proste dole, boli rozhodení, možno boli nešťastní, že nepostúpili do finále a tak ďalej. A ja vám poviem, že koreň je jednoducho viera. Viete, čo je hlavnou úlohou trenéra? Okrem teda toho, že musí určiť nejakú taktiku, ale je motivovať tých hráčov, vliať im vieru. Áno, máme na to, dokážeme to, ideme do toho, nebojte sa. A to je úžasná vec a ja ti chcem povedať, že Boh je šéf-trenér. Duch Svätý je asistent trenéra, Duch Svätý je tiež Boh, ale Duch Svätý je prítomný v tvojom živote a neprestajne robí to, že ťa povzbudzuje. Viete, aké je meno Ducha Svätého? Rôzne sa to prekladá, tešiteľ, rádca, zastánca, pomocník. My to v novom preklade prekladáme ako obhajca a všetko je to odvodené z toho gréckeho výrazu paraklétos. To je ten, ktorý je povolaný, aby stal pri niekom, po latinsky advocatus, a to je ten, ktorý na súde ťa zastáva, obhajuje, povzbuzuje. A on vždycky toto robí. Viete, akým spôsobom Duch Svätý usvieča z hriechu? Duch Svätý, keď ťa usvedčí z hriechu, on ťa neusvedčí tak, že na teba zostúpí, povie, ideš do pekla, nemáš šancu a vôbec prac sa z Božej prítomnosti. Nie, on príde ku tebe a ukáže ti Božiu milosť, Božiu dobrotu, Božiu lásku a hlbokosť tvojho hriechu, že si úplne hotový. A z celého srdca sa rád obrátiš. Diabol, keď obviňuje, tak jeho jediným cieľom je vniesť do životov ľudí beznádej a dosiahnuť to, aby to vzdali, aby sa na to vykašľali. Ale Duch Svätý robí pravý opak. A preto to tak trochu prirovnávam k trénerovi, lebo tréner vždycky, v akejkoľvek situácii, akokoľvek sa vyvíja zápas, tréner vždycky dáva to mužstvo hore a snaží sa mierniť negatívne emócie a snaží sa ich presviedčiť, že na tom majú a že sa dá. A toto je úžasná vec, ktorú Duch Svätý robí a povzbudzuje našu vieru. A viera je veľmi záhadná vec. Ja si nemyslím, že viera je otázka výkonu. Viete, keď človek naozaj verí, tak sa nemusí snažiť. A niekedy to tak je, keď my hľadáme vieru, že sa snažíme veriť. Áno, Pane, verím, ešte viacej verím, úplne najviac verím, Pane, nech sa to už podarí. Pesti tlačíme. A viete, čo je zvláštne? Keď máš naozaj vieru, tak si úplne pokojný. Keď máš naozaj vieru, tak sa položíš na Božie slovo, ktoré je pevné, nepohnutelné, spoliehaj sa na Pána a povieš, je to tak, verím tomu, pomodlíš sa, pohne sa nebo, pohne sa zem. Toto je viera. Není automatické, že každý má takúto vieru, ale je na nás a Janko to úžasne povedal, keď teraz hovoril, že to je niečo, čo máme v rukách.
My to vieme ovplyvniť, lebo Boh nám dal všetky prostriedky. Dal nám Božie slovo a písmo hovorí, že z Božieho slova, alebo z počutia Božieho slova je viera. Božie slovo je semeno, ktoré keď vojde do nášho srdca a dovolíme mu vyrásť, tak ten plod, ktorý vyrastie, je viera. A s tou vierou potom robíme veci a je to vidno navonok. A viera vie rozhodnúť o úspechu a neúspechu. Čokoľvek budeme robiť tento rok, čokoľvek budeme robiť, do čohokoľvek sa dáme, prosím vás, robte to s vierou. Tomu treba veľmi dobre rozumieť, lebo niekedy ľudia povedia, to ja nejdem robiť, na to nemám vieru. Vieš čo, ale ak je to niečo, čo vieš, že máš robiť, tak nerozmýšľaj, či na tom máš vieru alebo nemáš vieru, ale snaž sa tú vieru získať. Nehľaď na minulé skúsenosti, ako sa to nepodarilo, ale ak si istý. A sú niektoré veci, o ktorých si môžeme byť istí, lebo to hovorí Božie slovo. Hej. Napríklad, keď je niekto chorý, tak sa má modliť za uzdravenie, to hovorí Božie slovo. Čo hovorí písmo v Jakubovi? Je niekto z vás chorý? Tak nech zavolá starších zboru, nech prídu a dajú mu posledné pomazanie. Hej? Toto hovorí písmo? Nie. To hovorí už tá kresťanská tradícia. Ale písmo hovorí, ak je niekto z vás chorý, nech zavolá starších zboru, oni prídu, pomážu ho olejom v Pánovom menu. A ak sa dopustil nejakého hriechu, odpustí sa mu a uzdraví. Modlitba viery uzdraví chorého a Pán ho pozdvihne a to je úžasná vec. Ten istý Jakub hovorí, má sa niekto z vás zle, nech sa modlí. Má sa niekto z vás dobré, nech chváli Pána. Rozumieš, Biblia je kniha viery. V Biblii nie je miesto, pretože nejaká situácia a teraz Boh na to nemá riešenie. Neviem, čo mám robiť, som zúfalý, som nešťastný. Nie, buď sa modlí a niečo sa stane, alebo chvál Pána. Viete, čo je problém? Že my sa modlíme len vtedy, keď je naozaj zlé a keď je dobré, tak Pána nechválime. Ale Boh chce byť prítomný v tvojom živote, či je dobré, či je zlé. Viera je strašne dôležitá. Viera je stav srdca, ktoré sa úplne spolieha na Božie sľuby. Úplne spolieha na Božie sľuby. Je to viera v osobu, ktorá je za tými sľubmi, veríme v Boha a veríme tomu, že to, čo povedal, myslel vážne a podľa toho si zariadíme život. Existuje démonická viera. O tej hovorí tiež Jakub, ale nemáme veľa času, len cítim, že to treba povedať. V tej istej Jakubovej epištole je napísané, že viera bez skutkov je mŕtva. A potom tam hovorí tie príklady, napríklad, že neviestka Rachab verila a preto tých izraelských špiónov, ktorí prišli do Jericha, tak ich prichýlila a potom ich potajomky vypustila. A potom hovorí, že v tom je jej viera, že niečo urobila na základe toho, čomu verila. A potom je napísané, že aj démoni veria, alebo aj diabol verí, ale sa trasú. Viera nie je len presvedčenie o niečom, lebo diabol verí v Boha. Možno verí v Boha viac ako ty. Ale má úplne mŕtvú vieru, lebo koná všetko proti tomu. Ale ak tvoja viera má byť živá, tak musíš byť ochotný sa podľa nej správať. A ak veríš tomu, že je niečo správne, tak to rob. Rob to tak, že Boh to vidí. Rob to tak, že sa to podarí. Kedykoľvek sa modlíš. Ako sa modlíš s vierou? Nie, aby si splnil náboženskú povinnosť a že sa treba pomodliť, lebo som kresťan, tak sa treba pomodliť. Nie, preto sa modlíš, aby sa niečo stalo. Preto sa modlíš, aby ťa Boh vypočul. Prečo chváliš Pána? Lebo Boh je hoden toho, aby si ho chválil. A toto je viera a táto viera nesie ovocie. Takže prosím vás, pripojme vieru k tomu, o čom vieme, že je správne, aby sme to robili tento rok. Možno chodíš do zhromaždenia už nejaký ten rok a už sa to pre teba stal zvyk. Hej. Je nedeľa, teda sobota, idete do zhromaždenia, alebo iný deň, kedy máte zhromaždenie, alebo na skupinku, lebo sa to patrí. Hej. Ja nevylučujem ani tie motivácie, že aby sa pastor nehneval, alebo čo povedia bratia a sestry, keď neprídem. Hej. To sú všetko ako objektívne veci, ktoré niekedy každý z nás nejako pociťujeme. Ale čo je dôležité, vieš, ako prídeš s vierou do zhromaždenia, idem dneska do zhromaždenia, aby mi Boh dačo povedal. Idem dneska do zhromaždenia, aby sa ma dotkla Božia moc. Alebo vieš, prečo idem do zhromaždenia? Preto, že keď tam budem, tak sa spojím s bratmi a sestrami vo viere a budem uctievať Boha a celé toto mesto bude požehnané, lebo Boh prebýva na chválach svojho ľudu a keď ho chváli Boží ľud, tak sa násobí Božia prítomnosť. Viete,
Boh je síce všade prítomný, to hovorí písmo, on je všade vidí, ale jeho sláva není všade. A my potrebujeme Božiu slávu, lebo prítomnosť Božej slávy robí zázraky. Keď je niekde prítomná Božia sláva, tak démoni utekajú. Ľudia sú uzdravovaní, mŕtvi sú kriesení, ľudské osudy sa menia. A toto je náš cieľ a toto treba očakávať od každého jedného zhromaždenia. Od každej modlitby, keď si ráno klekneš a modlíš sa, alebo sa postavíš a modlíš sa, to nie je až také dôležité, aké máš pozíciu tela, ale keď sa ráno ideš modliť, tak sa tak modlíš, že počas tej modlitby sa niečo stane. Tak sa modlí, že Pán ťa počuje. Tak sa modlí, že ideš mať spoločenstvo s Duchom Svätým. Tak sa modlí, že tá modlitba ráno rozhodne o požehnaní tvojho dňa. A prosím vás, keď sa nestihnete pomodliť, nie, že budete v depresii, že sa vám stane niečo zlé. Keď sa nestihneš ráno pomodliť objektívne, normálne celú svoju vieru daj do toho, že je s tebou Božia milosť a že Boh ťa aj tak požehná, lebo prikázal svojim anielom, aby boli s tebou, bude ťa ochraňovať na všetkých tvojich cestách. O tom je vzťah s Bohom. My nežijeme v náboženskom systéme, ale žijeme vo vzťahu založenom na milosti Božej a na viere v Božiu milosť a na tom, že sme plní Svätého Ducha. Viackrát, keď Pán Ježiš komunikoval s ľuďmi, ktorí práve zažili jeho zázrak, a či to bola krvotoková žena, alebo tá Syrofeničanka, ktorá ho prosila za vyslobodenie svojej dcéry, ktorú najskôr odbil, ale potom reagoval na to, keď ona tak nástojčivo trvala na tom, že aj ona má právo, aj keď nie je židovka, ale že aj teda psíkovia pod stolom Pánov tak jedia nejaké omrvinky, alebo stotník. Vždycky Ježiš urobil zvláštnu vec, čudoval sa nad ich vierou, ktorá spočívala v tom, že za ním prišli preto, aby si niečo odniesli. Tá Syrofeničanka neprišla za Pánom preto, aby ju odbil. Posledná šanca, skúsim to a keď už nič, tak už to vážne zabalím. Nie, ona, Pane, ja som tu preto, aby moja dcera bola uzdravená. A Pán sa začudoval, lebo takú vieru nenašiel v celom Izraeli, lebo mnohí ľudia v Izraeli ho počúvali, chodili na jeho konferencie. Hej. Trávili dni, týždne s Pánom, počúvali slovo, videli jeho zázraky. A keď prišlo na lámaní chleba, tak ho opustili, nechodili s ním, keď povedal niečo tvrdé, čo sa im nepáčilo. A vidíte, títo pohania v podstate prejavili vieru a je zvláštne, že Ježiš im hovorí, tvoja viera ťa uzdravila. A v gréckom texte my to väčšinou prekladáme ako uzdravila, lebo to je kontext, ale tam je slovo sodzo, čo znamená spasiť, zachrániť. A tá spása, tá záchrana v tom biblickom ponímaní sa netýka iba spasenia pre večnosť, ale to sa týka všetkých oblastí nášho života. A to je úžasné, že vlastne my sme spasení milosťou skrze vieru. A viera je úžasná príležitosť, alebo nástroj, alebo ako to chcete pomenovať, k tomu uchopiť Božie jednanie v našom živote a stiahnuť nebo na zem do tých rôznych oblastí. Takže a na jednom mieste Ježiš tak si povzdychne, že až sa vráti Syn človeka, či nájde vieru na zemi. A verte tomu, že ju hľadá. A vtedy bude dobrý rok, keď budeme robiť veci s vierou, lebo Pán oceňuje vieru ľudí. Viete, čo je najväčší nepriateľ viery? Rozmýšľali ste niekedy nad tým, že poviete, že nevera, alebo pochybovanie, alebo skepsa. Ja si vôbec nemyslím, že občasná pochybnosť je nepriateľom viery. Lebo keby som sa spýtal teraz, že je tu niekto, kto nepochybuje a prihlási sa, tak hneď budeme vyháňať ducha klamstva. Lebo sú situácie, ktoré proste spôsobia to, že Pane, hej, ale viete čo, to nie je nepriateľ viery. To nie je nepriateľ viery. Sú rôzne miery viery. A viete, čo je najväčší nepriateľ viery a žiaľ cirkvi sú toho plné? To sú zlé reči. To je frflanie. To je šomranie. Problém není, keď občas ťa napadne nejaká pochybnosť a vnútorne s ňou bojuješ a Duch Svätý ti pomôže ju prekonať. Ale problém je, že ako náhle ťa napadne táto vec, ti napadne v tvojej mysli a začneš o tom hovoriť, rozprávať. A tak je to všetko na figu napríklad. Také pekné slovenské slovo. Ešte borová. V živote som takú nevidel. Nie. Keď som prišiel na Slovensko, tak som sa musel naučiť niektoré slová, ktorým som nerozumel. Napríklad škúliť a štekliť. To som rozmýšľal, čo to je. Lebo také slovo štekliť
nám pripomína štekanie. Ja som si, že to je niečo s obsami, potom som si, že to je niečo iné. Prvé roky, keď som býval na internáte v Banskej Bystrici, tak boli veľmi zaujímavé, ale nejdem to teraz rozvádzať, ale to chcem povedať, že je strašne dôležité, aby sme vedeli svojim životom takým spôsobom sa dať do ducha viery, že vytlačíme zo svojho života všetko frflanie, šomranie, zlé reči a tak. Áno, môžeš byť sklamaný. To je objektívna vec. Áno, môže sa ti niečo nepáčiť, ale prosím ťa, nezačni zle hovoriť. Čo si myslím, že není zlé hovorenie? Lebo aj v tomto ľudia môžu byť zákonickí a potom sa boja čokoľvek povedať, čo akože není dobré. Poviem vám príbeh. Raz bola taká jedna cirkev, ktorá bola veľmi taká horlivá, veľmi stále si dávali pozor na to, aby nevyznávali zle. Ja si pamätám, že tam sa vyvinul taký zvláštny jazyk. Keď človeku už bolo fakt zlé, tak vieš, čo povedal, ja som taký požehnaný. A všetci vedeli, že sa nemá dobre. Lebo stále hovoril, som požehnaný, Pán je so mnou a toto. A nikdy by nepovedal nič negatívne. A raz cestoval na nejakú konferenciu a tam bol nejaký brat a chcel pomôcť nejakej sestre, ktorá nesla taký ťažký kufor, také ťažké zavazadlo. A on povedal, nemáš to ťažké? Sa jej spýtal, že ju pomôže. Ona, nie, to je lahúčké. To tam skoro dušu vypustila, lebo sa bála negatívne hovoriť. Vieš čo, nie je hriech, keď ťa bolí hlava, povieš, bolí ma hlava. To nie je hriech. Vieš, čo je hriech? Chodiť hore dole, povedať, bolí ma hlava, to je strašné, už ma zase bolí hlava. Ja som to vedel, že ma bude boleť hlava. To je hriech, chápeš? To je obrovský rozdiel. Poviem, Pane, bolí ma hlava. Prosím ťa, uzdrav ma. Dotkni sa ma. Pozdvihni ma. Daj mi silu. Toto je viera. Ale preto o tom hovorím. Niekedy je extrém, že ľudia sa boja hovoriť zle a potom nevedia vec správne pomenovať. Keď niekto robí hriech, pozri sa mu do očí a povedz mu, prestaň hrešiť. Neboj sa, že sa na teba naštve. Vytrhneš ho z pekla, zachrániš ho. Možno povieš negatívnu vec, možno sa bojíš, pokazíme si vzťah. Ty si taký požehnaný brat. Nech ťa Pán požehná. Počúvaj, prestaň hrešiť, budeš sa mať lepšie. To ti hovorí Duch Svätý. Duch Svätý ti nehovorí, ty si taký požehnaný, neboj sa, budeš čoraz svätejší. Nie, on ti povie, nehreš viac. Chápete, čo chcem povedať? Takže na jednu stranu pozor na zlé reči. Frflanie, šomranie, sťažovanie si, ohováranie. To je najväčší nepriateľ viery. Kazí to atmosféru v zbore, kazí to atmosféru v tvojom srdci. Ale druhá vec je, neboj sa nazývať vec pravými menami. Keď ťa bolí hlava, tak povieš, bolí ma hlava, ale môj vykupiteľ žije. Ale Pán ma uzdraví. A Pán ma už uzdravil, lebo pred 2000 rokmi na Golgote vyniesol moje hriechy na drevo kríža, aby som zomrel hriechom a bol živý spravodlivosti. Jeho ranami som bol uzdravený. Haleluja. A hneď ťa bude menej boleť hlava. Povieš, už ma menej bolí hlava. Pane, dokonale ma uzdrav. A takto pozerajte na vec. Takto pozerajte na vec a budete ľuďmi viery. Lebo niektorí ľudia sa snažia veriť a potom žijú v takej určitej zvláštnej forme pokrytectva, lebo sa cítia zle a snažia sa robiť, že sa zle necítia. Ale niekedy je riešenie čeliť tej veci. A tá syrofenická žena, ktorá prišla za Pánom, aby bola uzdravená jej dcera, ona za ním neprišla. Pane, ja vyznávam, že moja dcera je uzdravená. Pane, ja vyznávam, že teraz odíde démon od nej. A povedala, Pane, pomôž mojej dcere. Je zle trápená démonom. A on im povedal, choď preč. Ja neviem, čo by si robil ty. Keby si sa modlil, Pán povie, choď preč. Keby si mal vieru, povieš, Pane, nepôjdem. Nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Toto je biblické. Toto urobil Jakob, keď sa boril s Pánom pri potoku Jabok. A to sa treba naučiť. Proste mať vieru v Boha. Nenechať sa odbiť. Byť človek, ktorý miluje Pána. Chcete mať úspešný rok? Poviem vám návod. Súvisí s tým
s týmto Filipským, epištola Filipským, 2. kapitola, 14. verš. To je jeden z kľúčov k úspešnému roku. Aspoň pre mňa osobne, ako som to ja nejako teraz duchovne strávil a prijal. Takže list Filipským je hneď za listom Efeským, 2. kapitola, 14. verš, počúvajte. Všetko činte bez reptania a bez pochybovania. Ja som začal tým, že všetko treba robiť s vierou. A Pavol tu hovorí, ako to vyzerá. Ako vyzeráš niečo robí s vierou. Hej. Bez reptania a bez pochybovania. To znamená, ten hokejista, ktorý ide dať ten gól, ten rozhodujúci gól v zápase a už sa rúti sám na tú bránku, nemôže rozmýšľať, joj, už som mal 4 nájazdy v tomto zápase, vždycky ma vychytal. Čo keď ma zasa vychytá? Joj, to nedám. Ja to viem. Ja to nikdy nedám. Vždycky, keď to chcem dať, tak to proste nedám. On nemôže takto rozmýšľať. On ide dať gól. Robí všetko preto, aby dal gól. Dá do toho všetku vieru, všetku silu, všetko nadšenie a spraví to. A čokoľvek budeš robiť, rob to bez reptania a bez pochybovania. Reptanie je najväčšia diablova zbraň. Opakovane, keď Izrael putoval po púšti, prejavovalo sa reptanie. Pán ťa nedal do dokonalého zboru. Naša cirkev není dokonalá. Ani jeden z nás nie sme dokonalí. Minimálne o sebe to vieš, že nie si dokonalý. Potom, ak máš manželského partnera, tak si tiež zistil, že je trošku menej dokonalý, ako si myslel. Ale máš ho čoraz radšej. Hej? Máš ho čoraz radšej. To tak funguje. Ale proste nie sme dokonalí. Problém je, keď na to začneme veľmi poukazovať. Ty si taká, ty si taký. A prečo je tento taký? Vieš čo? Boh s ním jedná, bude jednať, zmení ho. Nesieme sa k dokonalosti. Duch Svätý v nás pôsobí. Božie slovo nás formuje. Ale je strašne dôležité, ako hovoríme, lebo naše reči vytvárajú duchovnú atmosféru. Slovo má obrovskú moc. Pozrite si, Boh povedal a stalo sa. Keď ty sa modlíš, dejú sa veci. Keď frfláš, keď frfleš, šomreš, dejú sa veci. Táraš hlúposti. Dejú sa veci. Rátaj s tým. Nemáme byť poverčiví, že keď poviem dačo, takže že sa hneď stane niečo zle. To nie, ale to hovorí o životnom štýle. Chápete? Určite si vy vybavíte nejakého človeka, keď teraz hovorím, s ktorým keď sa stretneš, tak to je vodopád negatívnych rečí. A ja ti položím jednu otázku. Má sa ten človek dobre? Darí sa mu? Menil by si s ním? Ani náhodou. A potom sú ľudia, ktorých stretneš a stále sú usmiatí. A stále majú dobré slovo. A stále ťa povzbudia. A niekedy ťa aj vyhrešia. Ale stále sú naladení tým dobrým Božím spôsobom. A majú sa dobre. Menil by si s nimi hneď. A taký bol Pán. Halelúja. Poďme na ďalší bod. Máme teda 2 body za sebou. Treba dobre siať, dobre investovať. Treba robiť veci s vierou, vytlačiť zo svojho života reptania a pochybnosti. A tretia vec je tiež veľmi dôležitá. Efeským 5. kapitola, 15. a 16. verš. Teda hľaďte, ako by ste sa správne chovali. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujúc si čas, lebo dni sú zlé. Amen. Pavol tu hovorí o niečom, po čom asi každý človek túži. Hovorí o tom, že máme sa správať múdro. Hej. Že máme tak žiť, aby sme robili múdre kroky, múdre rozhodnutia a vykupovali čas. K tomu času sa o chvíľku dostanem. Viete, v čom je úspech židovského národa? Jednak teda v tom, že majú Abrahamovo požehnanie, ale ono sa nejak prejavuje. Ono sa prejavuje tým, čomu Židia v jidiš hovoria chochmes, po hebrejsky to je chochma, a to je múdrosť. To je to, že im to páli. Že oni keď niečo urobia, tak to urobia tak, že je z toho osoch. Tá vec dobre dopadne. A myslím si, že to môžem povedať všeobecne. Samozrejme aj medzi nimi nájdeme zo pár hlupákov, ale celkovo ten národ je nesmierne úspešný a vždycky úspešný bol.
počas ľudských dejín alebo dejín interakcie nášho kresťanského prostredia s židovstvom, vždycky sme to boli my, kresťania, ktorí sme im závideli. A keď sme boli veľmi bezbožní, tak sme robili pogromy a v mnohých národoch to bolo veľmi zlé a je treba sa z toho obrátiť, aby nám Pán odpustil všetok antisemitizmus zažraný po generácie v našich krajinách. Ale prečo to bolo? Vždycky sme im závideli ten úspech. Vždycky sme rozmýšľali, že ako to robia. A Biblia o tom hovorí. Biblia hovorí, že Izrael je požehnaný, je Boží vyvolený národ, ale ono sa to prakticky prejavuje tou múdrosťou. Keď Žid do niečoho investuje, investuj do toho tiež, lebo zarobíš. Keď Žid do niečoho neinvestuje, neopováž sa do toho dať svoje peniaze. Vážne, tak to proste je, oni sú múdri, je to až nadprirodzené. A Pavol tu hovorí o tom, že je dôležité, aby sme sa správne chovali, nie ako nemúdri, ale ako múdri. A je tu jedna veľmi dôležitá rada. Vykupujúc si čas, lebo dni sú zlé a teraz je potreba sa pozrieť na to, čo to znamená. Ja som si vždycky myslel, že vykupovanie času znamená taký super časový manažment. Hej? Že treba všetko naplánovať tak, aby sme všetko stihli, aby sme stále boli aktívni, aby sme mali všetko dopodrobná tak zmáknuté. A myslel som si to, až kým som nenarazil na jeden anglický preklad, ktorý vám teraz nepoviem, tohto verša, a ktorý ma prinútil k zamysleniu a potom som šiel do gréštiny a zistil som, že ten preklad má úplnú pravdu. Totiž, tu nie je použité len tak hociaké slovo pre čas a to slovo vykupovať tiež volá, čo znamená. Takže začneme tým vykupovaním. Hej? Je to grécke slovo exagorazo a znamená jednoducho nadobudnúť niečo tak, že za to zaplatíš. Hej? Pán nás vykúpil tým, že za nás zaplatil, položil svoj život, prelial svoju krv. Otroka si mohol vykúpiť. Doniesol si zlato, prípadne striebro, nejakú inú hodnotu, vykúpil si otroka. Vykúpiť môžeš niečo zo záložne napríklad v dnešnej dobe, aby to bolo také konkrétnejšie. To znamená, že my máme urobiť niečo s časom, že máme dať niečo, nejakú hodnotu, aby sme získali čas. A teraz, aký je tu čas? A to je použité jedno veľmi zvláštne slovo. Normálne čas po grécky sa povie chronos. Hej? Od toho máme chronometer, hej, hodinky. Chronos je čas, ktorý plynie. A potom je taký veľmi zvláštny čas, pre ktorý gréčtina má slovo kairos. A to nie len tak hociaký čas, lebo nie každý chronos je kairos. To slovo kairos sa rôzne prekladá. Prekladá sa ako príležitosť, alebo čas príhodný, hej, alebo ten pravý čas na niečo. Hej. Napríklad, keď sa chceš oženiť, vstúpiť do manželstva, vydať, je veľmi dôležité nie iba nájsť toho pravého, ale nájsť aj ten kairos. Hej. Proste v pravý čas so správnym človekom a potom je to požehnanie. Samozrejme, keď sa chce niekto oženiť v 15, tak to asi ten kairos nebude. Hej. Ale pre také rôzne životné rozhodnutia je dobré nájsť aj správny Boží čas, je to veľmi individuálne u každého človeka, ale ja chcem teraz ukázať, keď spojíme významy týchto dvoch slov, čo to znamená? To znamená, musíme urobiť nejaké úsilie vydať, aby sme získali príležitosť, ktorá prichádza do nášho života. A toto dostáva celkom iný rozmer. A ja vám chcem povedať, že v roku 2015 príde do vášho života veľa príležitostí, pripravených od Pána. Napríklad príležitosť povedať niekomu o Ježišovi. Alebo príležitosť do niečoho investovať. Alebo príležitosť niečo urobiť. A my potrebujeme Božiu múdrosť a zároveň Božiu rozhodnosť na to, aby sme tú príležitosť využili. A ako ju využijeme? Tým, že ju vykúpime. To znamená, že niečo ťa to bude stáť. Aby si využil príležitosť, ktorá prichádza do tvojho života, musíš niečo urobiť. Lebo ona príde príležitosť a keď nič neurobíš, no zase odíde. Rozumieš, čo chcem povedať? Príde skvelá ponuka, aby si do niečoho investoval, aby si niečo kúpil, alebo aby si sa prihlásil na nejakú školu, alebo aby si niekde cestoval, alebo čokoľvek, nejaké rozhodnutie, aby si spravil, alebo vynaložil nejaké úsilie, alebo nejakú investíciu. A príležitosť príde, nejakú dobu s tebou je a potom zase odíde. A viete, v čom si myslím, že je úspech aj osobného života, aj zborového života, je v tom, keď sa naučíme tieto príležitosti nie iba rozpoznať, lebo niekedy ich aj rozpoznáme, ale doplatíme na svoju pasivitu a neochotu urobiť to. Máme v Čechách také jedno prísloví, že chytiť príležitosť za pačesy. Pačesy sú vlasy. Tak
ľudovo. Pri príležitosti ju chytíš za vlasy a nepustíš ju. A presne o tomto hovorí Pavol. Prečo? Lebo dni sú zlé. Není každý deň príležitosť. Není každý deň to, že keď nejakú vec urobíš, tak sa ti totálne podarí. Ale sú dni, sú momenty, sú Božie kairosy, ktoré prichádzajú do tvojho života a je dôležité, aby sme ich vedeli využiť. Chcem vám povedať, že málokedy nám niečo spadne do náručia samé. A presne toto vedeli Židia. A keď sa pozriete aj do židovskej literatúry, alebo aj nejaké príbehy, čo sú rôzne filmy, keď ich vidíte, oni sú presne takí, akí sú zobrazení. Oni urobia všetko tak, aby z toho čo najviac mali. A my sa na nich tak hneváme za to. Ale počúvaj, Boh chce, aby si bol taký. Nie aby si bol taký prospechár, ktorý každý ho obere a zneužije, o tomto vôbec nehovorím. Ale aby si vedel tak žiť, že keď je príležitosť niečo dobré vykonať, niečo dobré získať, nejako sa zmeniť, nejako podrásť, nejako budovať svoj život, tak to urobíš. Viete, v čom mnohí charizmatici míňajú príležitosť? Teraz som písal do Logosu taký článok o hovorení jazykmi, o tejto charizme, ktorú dostávame. Ja vám chcem povedať, že ja si myslím, že to je najzakopanejšia hrivna. Vážne. Keď ťa naplnil Svätý Duch a začal si hovoriť v jazykoch a nehovoríš, a stane sa ti, že nejaký deň prejde bez toho, že by si hovoril, míňaš obrovskú príležitosť. Budovať svojho ducha, rozvíjať svoj vzťah s Pánom a napredovať v duchovných oblastiach. Keby sme len vedeli, aký dar sme dostali, písmo hovorí veľmi veľa vecí, že keď hovoríme jazykmi, budujeme sami seba, že hovoríme tajomstvá Božie, že náš duch komunikuje priamo s Bohom. Ja som teraz o tom písal článok, tak som toho plný, tak teraz, keď som cestoval do Prievidze, som sa modlil v jazykoch a normálne mi prichádzali inšpirácie, myšlienky pre túto kázeň, že ešte som si ju tak dorábal v srdci, keď som šiel sem, mal som nejaké poznámky, že som si podoplňal a ja som si uvedomil, že Boh chce, aby sme vedeli využívať to, čo nám bolo dané. Napríklad my musíme neiba vyznávať, že v Kristovi Ježišovi sme prijali všetky Abrahamové požehnania. To znamená, že máme rovnakú príležitosť, rovnakú východiskovú platformu, ako majú Židia. A nás je to požehnanie. Ale keď sa podľa toho nezačneme správať, tak ako ho uchopíme? Všetko, čo robíme, musíme robiť tak, že využívame tie zdroje príležitosti, ktoré nám Pán dáva a sme ochotní byť aktívni ľudia. Osobne som prijal jednu takú rému pre rok 2015 a poviem to, ale neodporúčam každému, lebo môže to byť aj hlúpe, ale ja som mal jeden sen, o ktorom viem, že je od Pána. A v tom snu som dostal jeden jediný pokyn a ten pokyn sa volal produktivita. Že Boh chce, keď ja čo robím, to bolo pre mňa osobne, tak za tým musí byť výsledok. Kresťanstvo, niektorí si myslia, že kresťanstvo je čakáreň na vytrhnutie. Ak si myslíš, že rok 2015 prežiješ ako v čakárni na vytrhnutie, budeš sedieť čakať, pastor Janko ťa tu bude akože zabávať, aby si sa nenudil, kým príde Pán, tak ti bude hovoriť Božie múdrosti, ty budeš prikyvovať a budeš len sedieť a čakať, tak je mi ťa ľúto. Budeš frustrovaný, nespokojný, ale keď zoberieš vážne 2015 a povieš, že teraz je príležitosť niečo vykonať pre Pána. Alebo aj vo svojom osobnom živote niečo zmeniť, niečo dosiahnuť. Ja neviem, vymalovať obývačku. Ono to znie ako hlúposť, ale to môže úplne nové veci naštartovať v tvojom živote. To sú veľmi duchovné veci. Keď dačo nefunguje, tak možno by si mal zmeniť niečo z toho, čo robíš. A možno, nevravím, že vždycky, ale možno sa dajú do pohybu také veci a také procesy v tvojom živote, že budeš veľmi príjemne prekvapený. Takže je nám trošku jasnejšie, čo znamená vykupovať čas. Ináč, čo ma k tomu priviedlo? Existuje jeden anglický preklad, taký voľnejší, New International Version, a on toto prekladá make the most of every opportunity. Pre tých z vás, ktorí nerozumiete anglicky, tak získaj čo najviac z každej príležitosti. Je to geniálny preklad. Není úplne doslovný, je opisný,
ale k tomuto ťa Pán povoláva v roku 2015. To nehovorím ja, že by som bol prorok, ale to hovorí Božie slovo. Aj v roku 2014 ťa k tomu povolával, ale teraz to môžeš ľahšie uchopiť. Prečo? Lebo dni sú zlé. Nikde nie je napísané, že keď príde jedna príležitosť, tak sa vráti. Nemusí sa už nikdy vrátiť. Preto majme taký postoj, že v každej situácii budeme ochotní niečo urobiť, možno niekedy aj zariskovať, za to, aby sme napredovali, posunuli sa ďalej a nesli ovocie. Posledná, 4. oblasť, ktorú považujem za najdôležitejšiu. Ak má byť náš rok úspešný, je strašne dôležité, aby sme boli s Bohom, alebo aby bol Boh s náma. Keď Mojžiš sa modlil k Hospodinovi, tak mu povedal: Pane, ak s náma nepôjde tvoja tvár, tvoja prítomnosť, nevyvádzaj nás odtiaľto. A to je nesmierne dôležité. Čokoľvek robíš, do čohokoľvek ideš, akýkoľvek rok začínáš, a jedno, či je 2015, 16, 17, kým nepríde Pán, v tom roku najdôležitejšia vec je, aby si bol s Bohom. A mohli by sme mnoho miest v písme čítať o spoločenstve s Bohom a ja vám teraz prečítam jedno, ktoré ma v poslednej dobe veľmi zasiahlo. Je to 17. kapitola Jánovho evanjelia, ktorá sa často číta v úplne inej príležitosti. Viete, keď Pán bol v Getsemanskej záhrade, kde sa modlil a krvavý pot po ňom stiekal a volal k Pánovi, tak sa modlil veľmi zaujímavé veci. Apoštol Ján ako jediný nám celú tú modlitbu zaznamenal a ja by som bol za to, aby sme si ju teraz prečítali. Ja ju prečítam celú ako celok a nebudem ju celú vykladať, ale asi 2 alebo 3 miesta z nej vyťahnem, lebo je dôležité, aby sme porozumeli tomu, že ak máme byť v tom blízkom vzťahu s Bohom, na čom to treba postaviť. 17. kapitola Jána. Keď to dohovoril Ježiš, pozdvihol svoje oči k nebu a povedal: Otče, prišla hodina, osláv svojho syna, aby aj tvoj syn oslávil teba. Ako si mu dal moc nad každým telom, aby všetkým tým, ktorých si mu dal večný život. A to je ten večný život, aby poznali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi, dielo som dokonal, ktoré si mi dal, aby som vykonal, a teraz ma osláv ty, Otče, sám u seba slávou, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Zjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal zo sveta, tvoji boli, dal si ich mne a zachovali tvoje slovo. A teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba, lebo slová, ktoré si mi dal som im a oni prijali a poznali v pravde, že som vyšiel od teba a uverili, že si ma ty poslal. Ja prosím za nich. Neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. A všetko, čo je moje, je tvoje, a to, čo je tvoje, je moje. A oslávený som v nich. A už viac nie som na svete, ale oni sú na svete a ja idem k tebe, Svätý Otče, zachovaj ich v svojom mene, ktorých si mi dal, aby boli jedno, ako my. Keď som bol s nimi na svete, ja som ich chránil v tvojom mene, ktorých si mi dal, a strážiac zachránil, a nikto z nich nezahynul, iba ten syn zatratenia, aby sa naplnilo písmo. No teraz už idem k tebe a toto hovorím na svete, aby mali radosť, moju radosť naplnenú v sebe. Ja som im dal tvoje slovo a svet ich vzal v nenávisť, pretože nie sú zo sveta, ako ja nie som zo sveta. Neprosím, že by si ich vzal zo sveta, ale že by si ich zachoval od zlého. Zo sveta nie sú, ako ja nie som zo sveta. Posväť ich v svojej pravde, tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, tak som i ja ich poslal do sveta, ale ja za nich posväcujem sám seba, aby aj oni boli posvätení v pravde. Ale neprosím len za týchto, ale aj za tých, ktorí majú skrze ich slovo uveriť vo mňa, čiže za teba, aby boli všetci jedno, ako si ty, Otče, vo mne a ja v tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si mi dal som im, aby boli jedno, ako sme my jedno, ja v nich a ty vo mne, aby boli dokonali v jedno a aby svet vedel, že si ma ty poslal a že si ich miloval, ako si mňa miloval. Otče, ktorých si mi dal, chcem, aby kde som ja, aj oni tam so mnou boli, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred založením sveta. Spravodlivý Otče,
Svet ťa nepoznal, ale ja som ťa poznal, aj tí to poznali, že si ma ty poslal. A oznámil som im tvoje meno a ešte oznámim, aby láska, ktorú si ma miloval, bola v nich a ja v nich. Amen. Sú to veľmi hlboké slová, veľa myšlienok sa tam opakuje, ale viete, čo je na tom najúžasnejšie? Že Pán Ježiš, keď sa toto modlil, tak myslel na všetkých, ktorí sa obrátia, ktorí v Neho uveria. A cieľ bol jeden, aby bolo vybudované spoločenstvo. Aby každý jeden veriaci mal spoločenstvo s Bohom, aby veriaci mali spoločenstvo so sebou navzájom, aby bola vysoká miera jednoty v cirkvi, aby na základe toho, keď ľudia budú vidieť Božiu prítomnosť v cirkvi, aby sa svet obrátil. A to je niečo, do čoho nás Pán povoláva aj v tomto roku. Už nemáme tak veľa času, lebo chcem sa aj modliť, ale ešte nejakých možno 20 minút mi dajte, aby sme sa u toho zdržali. Pozrite sa na 3. verš, alebo od 2. Jako si mu dal moc nad každým telom, aby všetkým tým, ktorých si mu dal večný život, a to je ten večný život, aby poznali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. Ja veľmi milujem tento verš, lebo ten verš hovorí o tom, že čo nám Boh dáva, nie je len to, že raz nepôjdeme do pekla. Vážne. To by bolo strašne málo. Jasné, že to je možno najdôležitejšia vec, že sme zachránení, ale Boh ti chce dať oveľa viacej. Boh nechce len, aby si na veky existoval. Večný život ani tak nehovorí o dĺžke, lebo možno to neviete a možno to viete, ale myslíte, že ľudia v pekle nebudú mať večný život, čo sa týka dĺžky? Na veky budú v pekle. Na veky sa tam budú trápiť. Podstatou toho večného života, ktorý nám Boh dáva, nie je jeho dĺžka. Človek je duchovná bytosť a preto je večný. Ale čo je podstatou večného života? A to je ten večný život, aby poznali teba, jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. Nič viac a nič menej. A to nič menej podčiarkujem. Niektorí ľudia si myslia, že kresťanstvo je iba nejaká množina morálnych princípov, ktoré sa rozhodneme zachovávať. Áno, v kresťanstve je veľmi veľa veľmi dobrých morálnych princípov, ktoré treba zachovávať, ale to nie je večný život. Niektorí ľudia si myslia, že kresťanstvo je určitý životný štýl, kedy sa človek modlí, kedy človek robí dobre, kedy človek sa chráni od zlého. Že je to taká forma určitého vystupovania a konania, ktoré má byť na Božiu slávu. Áno, ale večný život je oveľa viac. Večný život znamená osobnú známosť Božiu. Možno si kresťan 20 rokov. Ja som kresťan od 91. roku, už som to prestal rátať. V auguste 91 som sa obrátil, súd 14-ročný pubescent, ktorého sa dotkla Božia milosť a Pán úplne zmenil môj život. Koľko je to rokov? 91, teraz je 2015 ide byť, tak už je to nejakých 24 rokov. To je už viac ako polovica môjho života. Je to úžasné a počúvate, to najúžasnejšie, čo na to môžem povedať, je, že stále znovu a znovu, keď vstupujem do spoločenstva s Bohom, Boh ma prekvapuje. Ja som veľmi šťastný, veľmi často, keď sa modlím, tak buď plačem, alebo sa smejem, alebo sa teším jednoducho. Je úžasné poznávať Pána. A to je podstata večného života, že ty si tu na zemi a úžasne žasneš nad Božou dobrotou a toto v tebe zapaluje ten oheň túžby povedať o tom každému človeku, lebo Boh to nemá iba pre teba, ale pre všetkých ľudí, ktorí žijú v tomto meste napríklad. Je to tak. Viete, keď som sa obrátil, tak ja som skôr taký človek orientovaný na slovo, na pravdu a tak. A som začal chodiť do jedného zboru a vždy, keď boli chvály, tak som sa tešil na to, až tie chvály skončia. Hej. Teraz už som na tom úplne ináč. Napríklad chvály u vás som si maximálne užíval a celkom mi bolo ľúto, že už skončili, ešte by som pár pesniček vydržal. Ale vtedy to bolo ináč. Vtedy som sa tešil, keď už odložia gitary a keď už budem môcť počúvať pastora. A na jednom stretnutí som hovoril s nejakým bratom alebo sestrou a rozprávali sme sa o nebi. Som sa pýtal, čo budeme v nebi robiť.
Oni povedali, no tam budeme na veky chváliť Pána. Ja som posmutnil. som rozmýšľal, či sa tam nebudem nudiť. Ale to som Pána ešte veľmi nepoznal. To bolo na začiatku mojej cesty viery. Dneska môžem povedať to, že chváliť Boha, ale nie tým spôsobom kostolným, že si odspievam pieseň číslo 451, hej, z predpísaného spevníku schváleného. Ale keď sa človek dostane do uctievania a vo svojom duchu zažíva dotyky Božieho ducha, tak to sú také úžasné zážitky, ako tu na zemi sa tomu nič nevyrovná. Nič sa tomu nevyrovná tu na zemi. A sú to také kvapôčky tej nebeskej atmosféry a ja si myslím, viete, o čom bude nebo? Že v nebi nebude taká nekonečne trvajúca bohoslúžba, že tam budeme všetci stáť a teraz chváliť Pána miliardu rokov, ale že tam vojdeme do takej miery vzťahu s Bohom, je napísané, že ho uvidíme tvárou v tvár. A viete, Boh je taký úžasný, že nám ani celá večnosť nestačí na to, aby sme ho úplne poznali. Takže budeš poznávať Boha úplne iným spôsobom a vždycky, keď poznáš nejakú ďalšiu vec o ňom, tak budeš taký ohúrený, že úplne spontánne v tebe vypukne uctievanie, chvála, kláňanie sa Pánovi. Ale toto som pochopil až po niekoľkých rokoch. A ja milujem Božiu prítomnosť, milujem Božie dotyky a na tomto treba postaviť náš život. Potrebujeme, aby sme boli cirkvou Božej prítomnosti. A nie len to. A teraz sa dostanem k tým ďalším dvom veciam. Keby sme preskočili zo pár veršov a pozreli by sme sa na 17. verš. Žiaľ musím povedať, že na toto cirkev v 21. storočí niekedy zabúda. Tu je napísané, posväť ich v svojej pravde. Tvoje slovo je pravda. Posväť ich v svojej pravde. Viete, čo je svetosť? Svetosť nie je to, že sa niekto nejako správa, akože je svätý, hej? Ale svetosť v podstate toho slova znamená oddelenosť pre Boha. Keď v starej zmluve bolo niečo sveté, napríklad sveté to tie nádoby, ktoré boli určené pre svetostánok, alebo samotný svetostánok Mojžišov boli sveté preto, lebo boli oddelené pre jeden jediný účel, pre bohoslúžbu, že patrili Bohu. Biblia hovorí, že kresťania sú svätí, lebo sú posvetení baránkovou krvou, posvetení Duchom Svätým, ktorý ich naplnil. Ale to slovo svätý neznamená to, že sú nejakí iní, nejakí čudní, že majú nad hlavou svietiace kolečko alebo niečo také. Lebo na to, aby si bol svätý, nemusí prebehnúť žiadny kanonizačný proces. Čo, viete, v katolíckej cirkvi je to tak, že človek, aby bol svätý, najskôr musí zomrieť. Hej. Potom, čo zomrie, tak ako mŕtvy musí urobiť nejaké zázraky. Potom, ale to je vážne tak. A potom to komisie preskúmávajú. Na základe toho je niekoľko stupňov. Najskôr je blahorečenie, potom je prehlásenie za svätého. A viete, toto v Biblii nie je. Keď apoštol Pavol píše do Efezu, viete, čo píše? Svätým, ktorí sú v Efeze. Píšem, pozdravujem vás. A teraz im hovorí, čo majú robiť, čo nemajú robiť. Hej? Čiže zase neboli zase až tak svätí. Ale boli svätí. Boli posvetení Kristovou krvou, oddelení pre Pána. To, že patríš Bohu, znamená, že si svätý. A teraz, čo človeka posvecuje? Tu je to napísané. Človeka posvecuje pravda. Človeka posvecuje pravda Božieho slova a toto si myslím, že sa v poslednej dobe z kresťanstva vytráca. Hej. Není možné, vážne není možné, a dúfam, že ma za to nezavrú, ale není možné, aby v cirkvi bolo uzavreté manželstvo dvoch mužov. To není možné proste. A sú teológovia, ktorí tvrdia, že to je možné a že všetko je dobovo podmienené, že dneska sa na to Boh pozerá ináč, ako sa na tom pozeral, keď bola napísaná Biblia a také veci. Ježiš posvetenie je pravda. Pravda vyslobodzuje, pravda posvecuje, pravda Božieho slova ti hovorí, čo je dobré a čo je zlé. Nie na to, aby sa z teba stal zákonník, ale na to, aby si vedel žiť život, ktorý sa Bohu páči a vedela rásť Božia prítomnosť v tvojom živote. Ešte vám niečo
ukážem, čo sa týka toho posvetenia. Hej. Posvetí k svojej pravde, tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, tak som i ja ich poslal do sveta. Takže sme oddelení pre Pána, poslaní do sveta, aby sme niečo vykonali. A teraz počúvajte. A ja za nich posvedcujem sám seba, aby aj oni boli posvetení v pravde. A keď sa pozriete na to grécke slovo, ktoré je použité v tom posvedcujem, tak je to rovnaké slovo, ktoré je použité v Biblii, keď obeť bola zasvetená Bohu, posvetená Bohu a potom prinesená. Keď prinášali tie obetné zvieratá, ich najskôr posvetili, to znamená, boli určené iba pre účel obete, patrili iba Hospodinovi, nikto iný na nich nemal nárok, toto je posvetenie. A Ježiš sám seba posvetil ako obeť, pripravil sa ako obeť, doniesol svoju obeť. Toto sa modlil ešte pred svojím ukrižovaním, takže o tomto hovorí. A pretože Kristus sa obetoval za nás, my môžeme byť posvetení, ale posvetení môžeme byť iba v pravde. Keď Božie slovo hovorí, že je niečo hriech, tak vieš, prečo je to hriech? Pretože to hovorí Božie slovo. A teraz vám môžem pripadať úplne ako fundamentalistický radikál, ktorý nerozmýšľa, ale ono je to o tom, že kto je človek a kto je Boh. Kto je stredobodom vesmíru? Kto je mierou všetkých hodnôt? Či človek a jeho ako to povedať, dobro, alebo jeho príjemné pocity, alebo Boh, to, čo Boh povedal. Ktokoľvek sa riadí Božími princípmi, nikdy sa nestane to, že by bol nešťastný alebo neúspešný, ale keď sa ľudia riadia svojimi princípmi, tak sú rozbití, nešťastní ľudia. Vieš, ja nemyslím, že je hriech, keď nejakí dvaja muži majú spolu taký dobrý vzťah, že sú veľmi blízki priatelia. Môžu si totálne rozumieť. Prečo nie? Ale keď spolu spia, tak v starej zmluve za to bolo ukameňovanie. V novej zmluve nie. V novej zmluve Pán hovorí, kto je bez hriechu, nech hodí kameňom, takže už nie je ukameňovanie, ale ten hriech je stále hriech. Keď doviedli cudzoložnicu k Pánovi Ježišovi, tak si mysleli, že ho dostali. Lebo vedeli, aký je plný milosti, že odpúšťa hriešnikom. A dovedli mu cudzoložnicu a hovoria mu, Pane, Mojžiš hovorí, že týchto treba kameňovať. A čo hovoríš ty? A už sa tešili. Už je neukameňuje, je mäkký, ho poznáme. Stretáva sa s týmito hriešnicami a s tými publikánmi. To bolo niečo ako vexláci vtedy. Proste takí neveľmi obľúbení ľudia. Neukameňujú, dostaneme ho, poruší Mojžišov zákon. Viete, čo je úžasné? Ježiš nepovedal, že to nie je hriech, ale povedal, kto je bez hriechu, nech prvý do nich hodí kameň. A čo je úžasné, keď sa všetci vytratili, lebo on niečo písal prstom na zemi, pravdepodobne ich hriechy, mena, mileniek a také veci, telefónne čísla a podobne. E-mailové adresy. Jeden po druhom sa vytratili, ostala iba tá žena a Pán. A viete, čo jej povedal? No vidíš, super, nikto ťa neodsúdil. Paráda, nie? Ešte povedal, choď a nehreš viacej. Nová zmluva neznamená, že by nebolo hriech to, za čo bolo v starej zmluve ukameňovanie. To je stále hriech. Ale je Božia milosť, aby sa z toho každý mohol obrátiť. Je Božia milosť, aby sme sa posvetili. A nevieme sa posvetiť ináč ako pravdou, lebo povedzme si, to, v čem vyrastajú ľudia dneska na svete, to je nahony vzdialené od princípov Božieho slova. Pustiť televízor, od rána do večera tam ide sex. To je strašné. Teraz nedávno sme sa pozerali s deťmi na nejaký, síce mám 7-ročné deti, ono to bolo nejakých 12 rokov, hej. Som ráno, tak sa môžu pozrieť. Tam normálne to bol erotický film, som sa zlakol. Deti hotové, lebo sa ich snažíme chrániť pred týmito vecami. Príde čas, kedy im povieme a normálne ja som za zdravú sexuálnu výchovu, ale my žijeme v totálne presexualizovanej dobe. Všade to je. Z vodovodného kohútiku tečie sex. Fakt? V ovzduší to je, v rozhlasových vlnách, všade. A ľudia sú ako ovce a
a prestávajú rozmýšľať a pritom sex je super, nie? V manželstve, v manželskej zmluve. Boh ho stvoril, to je sveté, je to dobré, ale v pravde, tak ako Boh povedal, napríklad nepatrí na verejnosť, má byť skrytý, má byť v spálni so zamknutými dverami, keď máte malé deti, možno viete, že treba sa zamkínať, hej. A také veci. A tam je miesto tej veci, tak ako povedal Boh. A je to... Ale vážne. Ale vážne. To je veľmi vážna vec. A neboj sa, že ti budú vykrikovať, že si fundamentalista. Lebo vieš, ja sa priznám, ja neznášam fundamentalizmus, neznášam zákonníctvo. Viete, čo bol problém zákonníkov? A za chvíľu sa k tomu dostanem. Nepoznali milosť. Oni s pravdou narábali tak, že zobrali pravdu a pravdou začali odsekávať ľuďom hlavy. Kameňovať ich a podobne. Boh to nikdy nerobí takto. Pravda je jasná, ostrá, ukazuje, kde je hriech a kde je spravodlivosť, ale je spojená s milosťou. Joj. Nechajte si založeného Jána 17 a nalistujte si Jána 1. Áno, to je úžasný verš. Ján, 1. kapitola, 17. verš. To je to krásne vidno. Lebo zákon je daný skrze Mojžiša, milosť a pravda sa stala skrze Ježiša Krista. Toto by sa mali ľudia naučiť na spamäť. Lebo zákon bol daný skrze Mojžiša a v zákone čítame všetko, čo je dobré a čo je zlé. Celý zákon je pravda, od začiatku do konca. Celé desatoro je pravda, neprestalo platiť nezosmilníš. Neprestalo platiť to, že neurobíš si žiadnu tesanú modlu, alebo rytú modlu, drevenú alebo kamenú a nebudeš sa jej kláňať. To neprestalo platiť, to je stále v desatore. Aj keď to niektorí vyčiarkli, ale je to proste tam. To stále platí, ale aký je rozdiel? Zákon hovorí, že kto to všetko bude zachovávať, bude mať život a ak poruší čo len jedno prikázanie, tak ide do zatratenia. A viete, že mali Izraelčania celý systém obetí, ktoré boli prinášané na to, aby, keď samozrejme človek zhreší, aby to vedeli nejako uzmieriť. A keď prišiel Pán, nikdy neporušil zákon, dokonca ho potvrdzoval, dokonca vám poviem, že ho sprísnil. Lebo starý zákon hovorí, nescudzoložíš, že? Nescudzoložíš, to znamená, že nebudeš mať styk s osobou, ktorá nie je tvoja manželka, alebo tvoj manžel. A čo povedal Ježíš? Počuli ste, nescudzoložíš, ale ja vám hovorím, že kto by sa žiadostivo pozrel na manželku svojho blížneho, už s ňou cudzoložil vo svojom srdci. Hovoril o podstate hriechu, ukázal, skade to pramení a v podstate to sprísnil, lebo podľa starého zákona nikto nemohol byť ukamenovaný za nejaké sexuálne fantázie nečisté, ale keď ho prichytili, tak schytal kameňom. Hej. Ale hriešník už bol s tými fantáziami a Pán to odhalil, Pán to ukázal a zároveň ukázal aj riešenie, lebo zákon daný skrze Mojžiša a teraz milosť a pravda prišla skrze Ježiša Krista. Čo to znamená? Milosť znamená to, že Kristus zomrel za teba na kríži, bol potrestaný za všetky tvoje hriechy a ponúka ti odpustenie. To je milosť. Ale vieš, čo ti neponúka? Neponúka ti to, že hriechy sú zmazané, tvoje minulé, prítomné aj budúce. Je úplne jedno, ako žiješ, môžeš hrešiť, Boh ťa aj tak odpustí. Niektorí ľudia si to myslia. Prišla milosť a pravda. Milosť, aby si mohol urobiť pokánie a pravda, aby na základe pravdy si sa mohol posvetiť, aby si vedel, čo je dobré a čo je zlé. Samozrejme, že môžeš ešte zhrešiť, že sa to pritrafí, stane sa to, nahneváš sa, povieš niečo škaredé niekomu a potom, prepáč mi, poprosíš Pána o odpustenie. Ale prichádza pravda, aby si vedel, že vzťah medzi tebou a Bohom je priamo určovaný pravdou, Božím slovom a že hriech na prvom mieste nespôsobuje problém medzi ľuďmi, ale medzi človekom a Bohom. Normálne cítim, že o tom ešte musím rozprávať. Počúvajte. Jozef a Putifárka, poznáte ten príbeh, nie? A keď mu Putifárka hovorí, no veď manžel je preč, ty si šéf domu, nikto nič nezistí, nie? Tak
O čo ti ide? Veď nemusíš mať strach. Zametieme stopy. Bude to dobré, nie? Tak čo on jej hovorí? On jej hovorí, môj pán, ty myslel manžela Putifarky, mi zveril celý dom, všetko je pod mojou autoritou, okrem teba. A ako by som mohol urobiť takú vec a zhrešiť, a teraz viete, čo tam je napísané? Proti Bohu. A to je rozdiel medzi modernou dobou a biblickým pohľadom na svet. Moderná doba rieši, čo je dobré alebo nedobré pre človeka. A v mnohých ohľadoch sa škaredo mýli. Biblia je o tom, že Boh vie, čo je dobré pre človeka. A Boh nedal zákon ľuďom na to, aby im komplikoval život, aby im to osladil na tejto zemi, čo všetko nesmú. Hej. Ja som si to myslel, keď som sa obrátil. Som mal falošné predstavy o kresťanstve. Ja som z ateistickej krajiny, z Čiech, tam nie sú veriaci ľudia, alebo ich tam veľmi málo. Ja som vyrastal v ateistickom prostredí, keď som sa obrátil, tak Boh sa ma dotkol, poznal som Božiu milosť, tešil som sa z Pána a zároveň hlboko v mojom podvedomí bolo a skončila sranda. A už si toho veľa neužijem. Ja som sa škrábal na hlave, som sa v 14 obrátil, som ešte nič nestihol, že? Ale potom, ako som vám už povedal, začal som poznávať Pána. A čím viac som ho začal poznávať a čím viac som videl zničené životy mojich rovestníkov, ktorí žili spolu so mnou, ale neobrátili sa, dneska mnohí z nich sú porozvádzaní. Niektorí nežijú, počúvať. Ja mám 38 rokov, niektorí moji rovesníci nežijú, sú po smrti. Sú ako šialené veci, diabol ničí životy ľudí. A na to bola daná pravda Božieho slova, aby človeka ochránila od zlého. Na samotnom začiatku, prečo myslíte, že Boh povedal Adamovi Eve, že nemajú jesť zo stromu poznania dobrého a zlého? Lebo ich chcel trápiť? Lebo ich chcel skúšať? Nie. Strom poznania dobrého a zlého bola jediná brána vo vesmíre, kedy do života človeka mohol vstúpiť Satan. Práve cez poznanie zlého. Poznanie dobrého nebol problém, oni poznali Boha. Oni poznali všetko dobré. Ale strom poznania dobra a zla, ktorý staval človeka, a teraz dobre počúvajte, do úlohy toho, ktorý rozhoduje, čo je dobré a čo je zlé, a to je problém dnešnej doby, dnešného humanizmu, tak zapríčinil všetky tragédie, ktoré sa na svete dejú do dnešného času. A keď porozumieme tomu, že nie my sme zákonodarcovia, nie my určujeme, čo je dobré a čo je zlé, a nájdeme v sebe aj odvahu, aj pokoru prijať Božiu pravdu a podradiť jej život a prijať hodnoty písma, tak viete, čo sa stane? Bude nám strašne dobre. Veľmi dobre. Prežijeme životy, ktoré sú dobré. Od veľa zlého budeme uchránení a nemusíme vôbec byť zákonníci, lebo sme poznali milosť a pravdu. Vždycky buď človekom milosti. Nepohrdaj človekom, pretože je hriešník, lebo aj ty si bývalý hriešník. Keď sa niekto potkne, nepohrdaj ním, lebo aj ty sa môžeš hocikedy potknúť. Ale nikdy nerob kompromis. Ani vo vzťahu voči sebe, ani vo vzťahu voči druhým ľuďom. A vždycky buď pripravený, ako Duch Svätý, ako Paraklétos, priniesť posvetenie, povzbudenie, potešenie, usmernenie s cieľom človeka ťahať k Bohu a netlačiť dole. A toto, keď sa podarí, tak evanjelium sa bude úžasne šíriť. Vráťme sa spátky do 17. kapitoly. Ešte jednu vec vám chcem ukázať. Od 20. verša. Ale neprosím len za týchto, ale aj za tých, ktorí majú skrze ich slovo uveriť vo mňa, aby boli všetci jedno, ako si ty, Otče, vo mne a ja v tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si mi dal som ja im, aby boli jedno, ako sme my jedno, ja v nich a ty vo mne, aby boli dokonalí v jedno, aby svet vedel, že si ma ty poslal a že si ich miloval, ako si mňa miloval. Amen. Jednota. To je jedna veľká téma, ktorá je veľmi propagovaná v rámci tzv. Ekumenického hnutia. A ja si myslím, že veľmi pomýleným spôsobom. A teraz vám poviem prečo. Hej. Jasné, že Pán založil jednu cirkev. Hej. Cirkev Ježiša Krista, ktorá v podstate bola živúcim spoločenstvom, nebola to inštitúcia, ale bolo to živé spoločenstvo Kristových učeníkov. V priebehu histórie sa vyformovalo do rôznych podob.
Najskôr to byla taká církev rozšírená po rôznych centrách vtedajšieho sveta. Boli tzv. Patriarcháty, hej, jeden bol v Alexandrii, jeden v Antiochii, jeden v Konštantinopole, jeden v Ríme, boli rovnoprávne, medzi sebou komunikovali. To sú tie prvé stáročia. Potom v dôsledku určitých politických zmien odrazu tu boli dve cirkvy, hej, jedna západná s centrom v Ríme a jedna východná, ktorá si zachovala viacero centier. Potom všetko prebiehalo tak, že v cirkvách došlo k rôznym posunům, odchyleniu od pravdy a také veci. Nemáme na to čas, ale čo bolo zaujímavé, vždycky sa pohol Svätý Duch a vždycky cez nejakých ľudí prišlo nejaké nové zjavenie, napríklad cez Martina Luthera spasenie z viery. Že nie sme spasení preto, koľko dobrých skutkov urobíme a Boh to zráta, ale sme spasení preto, čo urobil Ježiš pre nás a uverili sme. Takže vzniklo ďalšie hnutie. V tom hnutí vzniklo ďalšie hnutie, povedzme ľudí, ktorí hľadali osobnú zbožnosť s Bohom a vzniklo pietistické hnutie, z ktorého vznikli také cirkvy, ako povedzme, najskôr to byli novokrstenci, neskôr povedzme metodisti, baptisti, presbyteriáni, jednoducho protestantské cirkvy. Neskôršie vzniklo letnično-charizmatické hnutie, ktorého sme súčasťou my. A ďalej vznikajú cirkvy. A teraz, ako to vlastne je, ktorá cirkev je tá pravá, ja chcem povedať jednu vec. Existuje jedna cirkev Pána Ježiša Krista. A viete, čím je určená jej jednota? Jednota tejto cirkvi je určená tým, že ľudia sú posvetení v pravde, slúžia Bohu podľa Božieho slova naplnený Duchom Svätým a toto prirodzene vytvára jednotu. Nie je to, ako vravia niektorí, že zabudnime na to, čo nás rozdeľuje. Hej. Ja sa síce kláňam dreveným kamenným sochám, hej. Ja robím kadejaké iné obrady a ty sa povedzme modliť v jazykoch, hej. To sú také veci, čo nás rozdeľujú. Hľadajme, čo nás spája, teda, že veríme v Boha, že veríme v Pána Ježiša Krista. Ale to je strašne málo. List Efeským hovorí, že máme usilovať o jednotu ducha spojený s väzkom pokoja. To znamená, duch Boží musí pôsobiť. Boží život musí byť prítomný. Nemôžeš ho oddeliť od Božej pravdy. A toto sú také dôležité veci. A viete, ako si myslím, že bude prebiehať vývoj do budúcnosti? A je len veľmi malá pravdepodobnosť, že sa mýlim. Čím viac budú postupovať eschatologické udalosti a bude sa blížiť Pánov príchod, tým zreteľnejšie budú na svete dve cirkvy. Zo všetkých tých kresťanských skupín a uskupení bude cirkev Božej pravdy a Svätého Ducha, ktorá nebude robiť kompromisy. A potom bude cirkev plná kompromisov, kde v centre už nebude Duch Svätý a pravda Božieho slova, ale v centre bude práve ten humanizmus a tu cirkev v Biblii nazýva neviestkou. Že vyzerá ako nevesta, tvári sa ako nevesta, možno má nejaké atribúty ako nevesta, ale je neviestka, lebo je neverná Bohu. Vieš, čo robí neviestka? Hej? To je také staré slovo, ale to je prostitútka. Hej? Že smilní. A kedy Izrael smilnil? Kedy ho proroci karhali, že smilní tým duchovným smilstvom? Keď odchádzal za inými bohmi, keď uctievali iných bohov, keď uctievali aj Hospodina, ale popri ňom kadejakých rôznych bálov a štarty a také veci. A toto bude charakterizovať vývoj kresťanstva aj do budúcnosti. Bude tu cirkev, ktorá bude hľadať Pána, slúžiť Pánovi, v duchu a v pravde ho uctievať a Duch Svätý tam bude budovať jednotu úplne prirodzeným spôsobom. Budú odstranené úplne všetky sektárske také názory, že my sme lepší ako vy. Nie, bude jednota ducha, jedno hnutie, prebudenecké hnutie, ktoré bude kázať evanjelium a potom tu bude neviestka. Čoraz to bude zreteľnejšie a myslím si, že aj tieto tlaky, ktoré sú v spoločnosti práve na tú zmenu morálnych hodnot, tomuto napomôžu a dá Pán, že my ostaneme verní. Takže keby som to mal uzavrieť, 26. verš hovorí, oznámil som im tvoje meno a ešte oznámil, aby láska, ktorú si ma miloval, bola v nich a ja v nich. Takže tu sa nám spája pravda, svetosť, jednota a láska. A to sú veci, v ktorých keď porastieme, tak Boh bude s nami a náš rok nemôže byť zlý. A budeme sa modliť, ale ešte poslednú myšlienku poviem. Najväčšia potreba roku 2015 je to, že ľudia, ktorí sú okolo teba a ešte sa nestretli s Bohom, sa s ním potrebujú stretnúť. Pravda je taká, že sa s ním nestretnú na ulici.
Vážne. Pán Ježíš sa nepostaví pred nich a im povie, dobrý deň, ja som spasiteľ. Nie. Čo je cirkev cirkvou? Ľudia sú spasení cez kázanie evanjelia. A pokiaľ to zostane našou prioritou ako zboru, keď budeme vedieť, že sa ľudia potrebujú stretnúť s Bohom a my budeme mať takú mieru spoločenstva s Bohom, že keď sa stretnú s nami, tak sa stretnú aj s Bohom, tak veci pôjdu. A tomu vás chcem povzbudiť, preto vravím, že tento posledný bod je asi najdôležitejší. Hej. Jasne, treba si aj do dobrých vecí, treba byť človek, ktorý robí veci s vierou, treba vykupovať čas. To sú také veľmi praktické veci, ale najdôležitejšie zo všetkého je, aby Boh bol s nami. To, za čo sa modlil Pán v 17. kapitole Jána, aby sa naplnilo v tvojom živote. Napríklad, aby zbor bol jednotný. Vážne. Aby sme vedeli hľadať nie vlastných vecí, ale spoločné dobro. To, čo slúži na budovanie cirkvi. A ja vám žehnám, smelo poďte do nového roka. Vlastne od pondelka sa začína pôst. Asi ste sa o tom tiež rozprávali. Budeme sa pôstiť od pondelka do piatku a budeme hľadať Pána a verím tomu, že tento rok bude dobrý, lebo máme dobrého Boha a veľmi ma oslovilo, čo Janko na začiatku povedal, že je to v našich rukách. Ono to znie pyšne. Ono to znie pyšne, ale vieš čo? Boh urobil úplne všetko. A úplne všetko ti dal. Dal ti svoju milosť a je iba na nás, či budeme prijať alebo nie. A nech vám k tomu Pán dá tú milosť, silu, príležitosť a nech je dobrý váš rok 2015.